Ahojte. Prvou knihou v čitateľskom klube v tomto roku sa stala kniha Medvedovce od Frederika Beckmana, ktorého verím, že netreba nejako zvlášť predstavovať. Medvedovce sú prvým dielom z trilógie, ktorá vyšla v slovenskom preklade v roku 2018. Tretia a zároveň posledná časť s názvom Víťazi bola do slovenčiny preložená koncom minulého roku. Ak ste ešte nemali možnosť sa ponoriť do tohto príbehu, tak teraz je tá najlepšia príležitosť. Čitateľom, ktorí sledujú tvorbu švédskeho spisovateľa Frederika Beckmana, možno v jeho predchádzajúcich dielach zachutila pre neho typická zmes humoru a hlbokej sondy do ľudských povah a vzťahov. Medvedovce však z predchádzajúcich Beckmanových diel, napríklad Muž menom Ove, alebo Babička pozdravuje a ospravedlňuje sa, vybočuje a volí vážnejšie ladenie. Medvedovce sú mestečko v horách na severe, ktoré okrem tmy, snehu a nezamestnanosti charakterizuje jediná vec – hokej. Pre mladú generáciu znamená tento šport príležitosť stať sa súčasťou tímu a preraziť. Pre tú staršiu stelesňuje sen o vybudovaní hokejového gymnázia, prosperite a znížení nezamestnanosti. Jediný tým tínedžerov tak nesie na pleciach nádej mesta na lepšiu budúcnosť. Zatiaľ, čo sa hráči sami vysporiadávajú s prvou láskou, strateným priateľstvom alebo prísnou hierarchiou, ktorá sa okrem tréningov na lade odráža aj v bežnom živote. Na pozadí športovej kultúry, ktorej heslom je víťazstvo za každú cenu, dôjde k znásilneniu 16-ročnej Maji najlepším hráčom v týme Kevinom. Zatiaľ, čo jej matka a otec prežívajú nočnú moru rodičov, ktorí nedokázali ochraniť svoje dieťa, väčšina obyvateľov mesta sa stavia za Kevina. Ten tvrdí, že sa nič nestalo proti Majinej vôli, a pretože je najlepším a najnádejnejším hráčom v týme, vnímajú mnohí ako najväčšiu katastrofu jeho obvinenie. Vzťahy sa začínajú vyhrocovať a konflikty medzi oboma stranami poukazujú na to, že nejde ani tak o konkrétny prípad, ako skôr o to, že športový fanatizmus a takmer zúfalá túžba po úspechu ruka v ruke s bezohľadnosťou formujú myslenie a hodnotový rebríček. Na pozadí zápasov na lade spisovateľ rozohráva aj zápasy mimo neho, ktoré postupne odkrývajú prepracované charaktery postáv a zbudzujú otázku, ako môže dôjsť k tomu, že ľudia odsudzujú obeť a obhajujú viníka. Psychologická hĺbka, pestrosť charakterov a pálčivé morálne otázky robia z Medvedoviec vydarený obraz uzavretej komunity v modernej spoločnosti a zároveň vyzreté dielo, ktoré dôstojne nadväzuje na doterajšiu Beckmanovú prózu. Knihu si môžete počas celého januára zakúpiť s 25% zľavou a budeme radi, ak o nej budete diskutovať buď v našom čitateľskom klube na Facebooku, alebo v komentároch priamo tu pod videom. Tešíme sa na vaše reakcie. Dočítania, priatelia.